Poďme si predstaviť model Vazor, trailovú bežeckú obuv značky Rossino. Vazor je synonymum pre výkon, presnosť, maximálny grip a komfort zároveň. Je to profi bota pre každého, kto behá rád kopce, či už je profesionál, alebo behá pre radosť a chce mať top produkt. Bude vyhovovať každému, kto uprednostňuje užší strih kopyta, užší strih topánky, ktorá presne a dokonale kopíruje chodidlo. Vazor je vhodný na trailové trate dĺžky 30 až 50 km v horskom aj vysokohorskom teréne. Drop topánky je 6 mm, hmotnosť je 282 g pri veľkosti 8. Zvršok modelu Vazor je perforovaný a extrémne priedušný a zároveň komfortný materiál. Pevne obopína nohu a každý krok je maximálne presný. Je vystúžený TPU rámom, ktorý vytvára tvár krídla vážky a potiahnutý filtrom proti prachu. Zaujímavosťou zvršku modelu Vazor je prispôsobiteľné šnurovanie, vďaka ktorému zvršok sadne na každú nohu. Poťah vpredu topánky chráni vaše prsty a asymetrické vystúženie päty vám dáva extra stabilitu v nerovnom teréne. Límec päty v tvare žraločej plutvy dobre uzatvára pätu a netlačí na achilov. Špecialitou je 2 mm hrubá fit stielka, ktorá je pod vrchnou perforovanou stielkou, je odnímateľná a môžete tak získať viac priestoru pre chodidlo. Čo skrýva podrážka modelu Vazor? Vrchná vrstva je EVA pena, ktorá výborne tlmí a prúži zároveň. Spodná vrstva je EVA pena, 30% odľahčená dusíkom, je mäkšia, ľahšia a výborne absorbuje nerovnosti terénu. Medzi týmito dvomi EVA vrstvami je diapazon, vložka, ktorá dodáva topánke potrebnú dynamiku a efektívne prenáša energiu dopadu do odrazu. Vrstva diapazon alebo vložka diapazon je patentom firmy Rossino. Zo spodnej strany je gumená podrážka, ktorej zmes je namiešaná firmou Michelin, špeciálne pre trailovú bežeckú obuv. Zvládne všetko, s čím sa môžete stretnúť pri vysokohorskom behu, či už je to blato, mokré korene, kamene alebo štrk. Tvár podrážky je obojstranný rocker, spredu aj zozadu a zabezpečuje plynulý prechod dopadu do odrazu. Päta je pozdĺžne rozdelená a dobre kopíruje nerovnosti terénu pre lepší grip. Model Vazor sa vyrába v 3 farbách, z toho neonovo-červená a modrá sú pánske modely a neonovo-červená a ružová sa robí pre dámy. To je všetko. Ďakujem.